Dobrý deň prajem. Dnes vás budem sprevádzať týmto mini webinárom ja. Moje meno je Adriana Totová a som striebornou riaditeľkou spoločnosti Faberlic. Ak by vás video zaujalo a chceli by ste vyskúšať naše produkty, dole pod videom je link na registráciu, ktorou získate 20 až 26% zľavu z produktov. Registrácia je zadarmo, k ničomu sa ňou nezavezujete. Kedy objednáte a ako často objednáte je len na vás. Keď by ste sa ešte nechceli registrovať a mali by ste záujem sa iba oboznámiť s našimi produktami a ste na Facebooku, tak sa pridajte do našej skupiny Faberlic Slovensko recenzie a skúsenosti, kde vás radi privítame. Dnes vám predstavím pánsku radu. Vrcholy, ktoré zdoláme. Pík, pánska séria starostlivosti o vlasy a telo. 7 hlavných vrcholov. Najvyššie vrcholy z každého kontinentu sveta. Tieto vzdorovité vrcholy každoročne priťahujú tisíce ľudí, hľadajúcich vzrušenie, ktorí sa snažia dostať do klubu 7 vrcholov. Táto komunita horolezcov, ktorí zdolali všetkých 7 vrcholov zo zoznamu, je snom a hlavným cieľom každého, pre koho sú hory viac ako len slovo. Takýto nápad sa objavil už v roku 1956, ale všetkých 7 vrcholov bolo možné zdolať až v roku 1985. Tým sa stal horolezec Richard Bays, navždy sa zapísal do histórie, odvtedy klubu 7 vrcholov neprestáva doplňať a vzrušovať mysle horolezcov na celom svete. Neuveriteľná vznešenosť hôr a skutočné príbehy ich dobyvateľov nás inšpirovali k vytvoreniu série Peak, pretože bez ohľadu na to, aká ťažká je cesta, je ľahšie konať so sviežou hlavou. Ako súčasťou všetkých produktov v sérii je ľadovcová voda. Bohaté na minerály a stopové prvky, hlboko zvlhčuje pokožku, má upokojujúci účinok, posilňuje ochranu bariéru pokožky, posilňuje vlasy a navracia im prirodzený lesk. Séria Peak, obľúbené pánske produkty starostlivosti o vlasy a telo, ktoré sú vhodné na každodenné použitie. Peak Everest. Everest, Sheumolanga, Sengmufeng, Sigrimata. Najvyšší bod našej planéty má veľa mien a ešte viac sníva o tom, že ho dobijete. Verte, že v Himalájach je hlavným cieľom každého horolezca. Aj skúseným horolezcom trvá výstup na Everest viac ako 2 mesiace. Najťažší úsek je posledných 300 metrov, čo je hladký skalnatý svah. Horolezci ho prezývali najdlhšia míľa na Zemi. Teplota na vrchu nikdy nestupne nad nulu a v zime môže klesnúť až na minus 60 stupňov Celzia. Rýchlosť vetra tam môže dosiahnuť 200 metrov za sekundu a atmosférický tlak je tam menej ako 30% z toho, na čo sme zvyknutí. Každý rok Everest narastie v priemere o 4 mm. Na Everest bolo prvýkrát vystúpené v roku 1953. Šampón, sprchový gel 2 v 1, Passion, vášeň. Tonuje vlasové folikuly a účinne čistí pokožku a vlasy bez toho, aby ich nadmerne vysušoval. Výťažok zo santalového dreva v kombinácii posilňuje vlasy, normalizuje mazové žľazy a zmierňuje podráždenie pokožky. Zmyselná vôňa pyžma a korenia s hlbokými drevitými tónmi, ideálne pre vášnivé povahy, pre tých, ktorí nepoznajú slovo nemožné, pre ktorých neexistujú hranice a prekážky. Objednať si môžete pod kódom 2775. Peak Aconcagua. Najvyšší bod Južnej Ameriky, západnej a južnej pologule. Nachádza sa v Andách v Argentíne, len 15 km od hraníc s Čile. Existuje niekoľko ciest na zdolanie vrcholu Aconcagua, ale iba cesta cez severný svah sa považuje za celkom jednoduchú
ostatné sú oveľa ťažšie a nebezpečnejšie. Prvý výstup na Aconcagua sa uskutočnil na konci 19. storočia a odvtedy zostáva jedným z najobľúbenejších vrcholov na zdolanie. Tlak vzduchu na vrchole Aconcagua je len 40% v porovnaní s tlakom vzduchu nad hladinou mora. Šampón, sprchový gel, 2 v 1, energia. Dodáva vitalitu a energiu, posilňuje korienky, ale robí vlasy zdravými a silnými. Kofeín v kombinácii zlepšuje prietok krvi, prebudza vlasové folikuly a aktivuje rast vlasov, posilňuje ochranné funkcie pokožky. Drevitokorenistá vôňa s jasnými tónmi škorice a santalového dreva naplňa silou a energiou na celý deň. Objednať si môžete pod kódom 2762. Peak McKinley. Dvojhlavý vrch Mount Denali, hlavný vrch Severnej Ameriky, sa nachádza na Aliaške a na počesť 25. prezidenta Spojených štátov amerických je pomenovaný McKinley. V jazyku domorodých obyvateľov atabaských indiánov názov Denali znamená skvelý. A začiatkom 19. storočia vrchol nazývali Veľká hora a bol najvyšším bodom Ruskej ríše. Výstup na vrchol sa považuje za výstup na South Peak, pretože práve on je stanovený ako najvyšší bod McKinley. Prvý výstup na McKinley je stále príčinou kontroverzie. Podľa niektorých zdrojov bol spáchaný v roku 1906 a podľa iných v roku 1913. Šampón proti lupinám. Antiseborické zloženie silimbazolom účinne bojuje proti lupinám, odstraňuje príčinu ich vzniku a zároveň nenarúša normálnu mikroflóru vlasovej pokožky. Svieža drevito-kvetinová vôňa s citrusovými tónmi bergamotu a citrónu a šťavnatým zeleným akordom je voľbou tých, ktorí sú zvyknutí konať vždy so sviežou mysľou. Objednať môžete si pod kódom 2759. Peak Kilimanjaro. Najvyšší bod Afriky a najvyššia voľne stojaca hora planéty. Nie je súčasťou horského systému, keďže ide o stratovulkán. Obrovské množstvo stvrdnutých vrstiev lávy a rozstavených hornín. Kilimanjaro má tri vrcholy, tri sopky. Shira a Mavenzi sú vyhasnuté a Kibo môže byť podľa niektorých zdrojov spiacím vulkánom. A práve Kibo Peak, najvyšší bod Kilimanjara, púta pozornosť horolezcov. Hora sa nachádza takmer na rovníku, preto sa dobyvatelia pri výstupe na vrchol ocitnú v takmer všetkých klimatických zónach Zeme. Prvýkrát človek vystúpil na vrchol Kilimanjára v roku 1889. Odvtedy ho dobili ľudia rôzneho veku, najstarší z nich mal 89 rokov. Šampón proti vypadávaniu vlasov. Zloženie s inovatívnym komplexom Procapil zabraňuje vypadávanie vlasov, vďaka čomu sú silné a zdravé. Zlepšuje mikrocirkuláciu v pokožke hlavy. Svieža drevitá zelená vôňa s jasnými citrónovými akcentmi a bergamotom, voľba tých, ktorí zdolávajú akékoľvek vrcholy. Objednať si môžete pod kódom 2760. Peak Elbrus. Elbrus je najvyšším bodom Ruska a celej Európy. Považuje sa za perlu Kaukazu a je to spiaca sopka. Elbrus je dvojhlavá hora. Rozdiel medzi týmito dvoma vrcholmi nie je väčší ako 25 metrov. Dolný vrchol bol dobitý v roku 1829 a najvyšší bod až v roku 1874. Na Elbrus je množstvo turistických trás a dokonca aj lanovka, no zdolávanie samotných vrcholov zostáva nebezpečným a riskantným biznisom.
Pri dobrej viditeľnosti z vrcholu Elbrust uvidíte súčasne Kaspické a Čierne more. Šampón, sprchový gel 3 v 1, calming upokojujúci. Môže byť použitý na vlasy, telo a tvár. Jemne čistí vlasy a pokožku, navyše hydratuje a zachováva prirodzenú ochranu bariéru. Depantenol v zložení rýchlo obnovuje a upokojuje pokožku, odstraňuje podráždenie a nepohodlie. Relaxačná drevito-pyžmová vôňa, naplná pokojom a seba dôveru zdolávať hociktorý vrchol. Objednať si môžete pod kódom 2811. Peak Vinson Massiv. Vinsonský masív je najvyšším pohorím Antarktídy, jeho najvyšším bodom je rovnomerný vrch. Najzáhadnejší vrchol, ktorý svojou neprístupnosťou a drsnými podmienkami láka odvážnych dobyvateľov. Masív Vinson bol objavený až v roku 1957. Vinson Peak bol prvýkrát zdolaný 9 rokov po objavení samotného masívu v roku 1966. Od novembra do januára trvá v týchto horách polárny deň. Svieti jasné slnko a teplota stúpa na minus 30 stupňov Celzia. Zvyšok času je úplná tma, silný nárazový vietor a teplota vzduchu dosahuje minus 70 stupňov Celzia. Šampón, sprchový gel 2 v 1, fresh, sviežosť. Chladivá receptúra s mentolom povzbudzuje a vytvára neuveriteľný pocit arktickej sviežosti. Drevitá vôňa s korenistými tónmi ružového korenia a akordami bergamotu, citrónu a mentolu, vôňa, ktorá stelesňuje skutočného ducha hôr, známeho všetkým dobyvateľom. Objednať si môžete pod kódom 2761. Peak Karsten Pyramid. Karstenová pyramída, tiež známa ako Jaya alebo Pinjak Jaya, je najvyšším bodom Austrálie a Oceánie. Hora sa nachádza v Indonézii na ostrove Nová Guinea, druhom najväčšom ostrove na svete. Názov hory v indonéštine znamená víťazstvo. Hora bola objavená už v roku 1623 a vrchol bol dobitý až v roku 1962. Až donedávna bola hora Jaya málo známa, takže výstup na tento vrchol teraz nie je ani tak náročný, ako skôr ťažko dosiahnuteľný. Univerzálny šampón pre všetky typy vlasov. Ošetrujúce zloženie obnovuje vlasovú štruktúru. Olej z čajovníka v kombinácii osviežuje, stimuluje rast vlasov a pôsobí antisepticky. Hlboká, drevitá, korenistá vôňa s tónmi škorice a santalového dreva naplňa sebavedomím. Objednať si môžete pod kódom 2758. Zdolajte 7 vrcholov. So sériou Peak dokážete zdolať akýkoľvek vrchol. Ďakujem za pozornosť. Ak vás tento mini webinár zaujal a rozmýšľate nad registráciou, link je pod videom. Ak ešte nie ste úplne rozhodnutá, pridajte sa na Facebooku do našej skupiny Faberlic Slovensko recenzie a skúsenosti. Ak sa vám toto video páčilo, dajte nám like. Teším sa na vás na budúce. Pekný deň prajem.